Ráno pri nanášaní make-upu vám možno najväčší problém robia vlasy. Snažíte sa ich vypnúť takýmito sponkami, pozapínať, možno, že svoj účes dávate za uši a celé vlasy si zašpiníte vlastne make-upom. Preto sme vytvorili takéto hodvábne kozmetické čelenky, ktoré majú takýto jemný zips. Nie je to obyčajný suchý zips, a materiál tohto suchého zipsu je prispôsobený na to, aby sa do neho nezachytávali vlasy. To znamená, že keď si takto vlasy pripnete do našej čelenky, tak sa tam tie vlasy nezachytia, nezamotajú sa, nevydrháte si tie vlasy a nie je to nepríjemné. A vnútri sa nachádza hypoalergénne vlákno, aby sa čelenka dala pekne tvarovať, aby ste si ju mohli nastaviť a obmotať okolo hlavy. A taktiež si viete nastaviť podľa toho, ako vám to vyhovuje a jej dĺžku. Zvonku sa nachádza hodváb, ktorý je hypoalergénny, obsahuje aminokyseliny a tým, že je táto látka takáto jemná, tak váš účes sa nepokazí. Proste si čelenku pekne dáte na hlavu, neostanú vám žiadne znaky po tom, že ste mali čelenku, pretože ak si dáte niečo pevné, vy ste si natočili vlasy alebo inak ste sa s nimi hrali a teraz si dáte na vlasy nejakú sponku, váš účes sa pokazí, proste nejak si skazíte ten účes tým, že tam dáte niečo iné. Tým, že je toto veľmi jemný materiál, ani nepocítite, že ju máte na vlasoch. Taktiež viete túto čelenku využiť pri vašej večernej kozmetickej rutine. Jednoducho si čelenku dáte na vlasy, začnete sa odličovať, dávať si rôzne krémy na tvár a bez toho, aby sa tieto krémy dostali do vašich vlasov alebo aby ste si vlasy nejakým spôsobom zamočili, všetko ostane v tejto kozmetickej čelenke. Ako všetky výrobky u nás, aj tieto kozmetické čelenky sú upcyklované, to znamená, že máme na výber rôzne farby, ktoré vychádzajú v limitovaných počtoch, takže určite si vyberte nejaký, ktorý sa vám bude páčiť. A ak by ste mali akékoľvek otázky, neváhajte nám napísať na info@love.sk.